Vítajte pri našom videu. Dneska si ukážeme vo videu ziby, varianty klasických zibov, ktoré poznáme. Ukážeme si ich techniku a si vysvetlíme, ktorá časť partie sa nám najviac pri tom zibe zapája. A môžete si dať to cíky aj vo vašich tréningoch, musíte robiť len klasické ziby, ale s týmito variantami, čo si ukážeme, si ten tréning môžete spestriť. Môžeme ísť na to. Našimi prvými zibmi budú ako vždy klasické ziby nad matom. Pri ziboch máme širší uchop ako na šírku ramien, pričom sa nám viacej zapája vonkajšia časť našho chrbta, čo sú krydlá. Pri zibe ideme úplne z bradou nad razdu a pekne pomaly kontrolným pohybom ideme dole do vysvetlých rúk s tým, že sa dáme pozor, ako ideme dole, že nie ideme úplne do prepadnutých ramien, ale furt sme v tom aktívnom vise. Stroj tela máme viac menej stiahnutý, nohy máme pekne pri sebe, pretnuté špičky a nedávame nohy za seba a pekne vykonávame pohyb hore a dole. Teraz si ukážeme ziby na úzko zase nad matom. Pri tomto zibe, ako vykonávame, tak sa nám teraz precvičuje nie vonkajšia časť chrbta, ale vnútorná časť. Uchop je úplne čo na úzko. Precvičuje sa nám ako chrbát, tak aj objem bicepsu a tricepsu. A zás vykonávame pohyb pomaly, snažíme sa ísť dole úplne nad hrazdu, pohyb pekne pred sebou, pretnuté špičky, senutý stroj tela. Naším ďalším zibom bude zib pod matom. Pri zibe je ideálna šírka uchopu na šírku ramien, ale čím som užšie, tým je to lepšie aj pre biceps, lebo pri tomto zibe precvičujem na čelom sval bicepsný a aj krydla. V tom cyklu precvičujem ako biceps, tak aj šírku našho chrbtu, čo sú krydla. A zás, ako v klasickom zibe, pohyb robím kontrolovaný až nad hrazdu, špičky pred sebou, tam sa do tela a idem si robiť proste. Dobre, našim zibom je tá zamiešanina. Ruky sa úplne čo najbližšie k sebe, ruky sú oproti sebe. Pri pohybe hore razím na jednu stranu, raz na druhú s hlavou, to aj vidíte. Pri tomto cyklu nás procvičujem viacej bicepsy a aj krydla nášho chrbta. Pohyb robím čo najpomalšie, ako viem, ja sa robím kontrolný pohyb. Snažím sa ísť maximálne čo najviac hlavou hore nad hrazdu. Špičky pekne pred seba a nezabudám ruky striedať, aby som nemal disbalans. Raz zapredu pravá, raz hlava. Joj. Ďalším zibom je zib na jednej ruke. Zib na jednej ruke môžeme robiť buď nad matom alebo pod matom. To už ako sa vám robí lepšie. Ak neviete zib na jednej ruke, tak odporúčam zobrať expander. Si aj ukážeme zib na jednej ruke s expanderom. A pri tomto zibe sa nám najviac precvičuje
tá daná ruka, na ktorú robíme ten zip, úplne celá sa presvičuje, čo sú svaly, šlachy a tak. Ak nám tak hlavy už zibe na jednej ruke, tak nemusíme proste mať také splnené telo ako pri zibe pod matom, nad matom alebo pri ziboch, ako sme si ukazovali. Môžeme nohy pokrčené, aj s tým si pomáhať, keď chceme nedotočiť technika, ale nie až tak, aby sme to zafixovalo do hlavy, potom to je mať ťažšie odbúrať. A tak. Takže našim posledným zibom v tomto videu sú to strelecké ziby. Uchop je čo najširšie, ako sa mi dá. Pri tomto zibe precvičujem najviac strednú a vonkajšiu časť nášho chrbta, ako aj zadné ramena a v menšom množstve aj biceps s tricepsom. Pohyb veľmi kontrolovane. Som stabilizovaný pri tomto cyklu, pričom sa dotyk stredy tela, nohy mám pred sebou s preknutými špičkami. Ten cykl môžem takmer kombinovať. Mám viacej variácií tohto zibu. A tak. Ešte by som tak na záver povedal, že zip patrí ku komplexným cyklom, čo znamená, že precvičujeme celé telo. Ako som ja hovoril ku zibu, čo sa precvičuje, dám taký príklad, napríklad sme robili ziby pod matou. Takže pri tom som hovoril, že sa nám najviac precvičuje bicepsný sval a krídla na šírku chrbta. To som tak bral, že tieto časy precvičujeme na 80%. Tých zvyšných 20% sa nám precvičuje stred tela, ak mám dobre aktivovanú pánvu, predlaktie, ramena, horné prsia, zadné ramena a tak ďalej. Dúfam, že sa vám video páčilo. Ak je, tak bol by som rád, ak by ste ma podporili lajkom a komentom pod video. Vidíme sa pri ďalšom videu, zatiaľ sa majte a čaute. Ešte tu taká menšia súka, čo som zabudol povedať. Ak budete mať problém v technike na zibe alebo na zibe na jednej ruke alebo kostarické ziby, tak vám dole dám linky na moje videá, ktoré som natočil o tomto, tak si nezabudni pozrieť a vidíme sa v ďalšom videu.